Milí českí spoluobčania, akokoľvek niekedy máme pocit, že žijeme ťažké časy, nikdy by sme nemali stratiť nádej, trpezlivosť a optimizmus. Moje životné krédo je, kde je vôľa, tam je cesta. Vždy sa mi to v dobrom vrátilo a život ma vždy presvedča, že tadiaľ vedie cesta. Nerezignovať, hľadať, akokoľvek je ťažko nachádzať, hľadať a potom človek aj nájde. Nech sa vám všetkým dobre darí.